Jeden z posledných letných slnečných dní sa v Dubravskom amfiteátri zišli malí aj veľkí, aby si vychutnali program kultúrneho leta, ktoré sa každoročne koná na viacerých miestach. Túto stredu sme mohli vidieť Šaša Maroša, ktorý svojimi trikmi, kúzlami a humorom rozveselil dubravské deti. Ako sa vám páči kultúrne leto v Dubravke? Kultúrne leto v Dubravke sa mi páči veľmi. Ste spokojní s našimi detičkami dubravskými? Áno, a nielen s detičkami, ale aj s rodičmi. Takže všetci poslúchali? Určite, strašne dobre. Pozitívne naladení. Ďakujem veľmi pekne. Pekný zvyšok prázdnin. Dovidenia, Dubravka. Ako sa vám páči dnešný program? Veľmi sa nám páči. Už sme čakali na nejaký detský program. Vždycky sa nepodarilo toto leto, tak konečne vidíme aj niečo detské. Takže detičkám sa páči, sú spokojné? Áno, vyzerá, že áno. Môj mladší sa pozerá. Na svoje si ale prišli aj starší návštevníci, a to vďaka hudobnému vystúpeniu skupín Blue Zodiac a Jazz Pops Up, ktoré spríjemnili letný podvečer príjemnou aj sviežou hudbou. Vítajte na kultúrnom lete u nás v Dubravke, kapela Blue Zodiac. Teda môžete sa nám predstaviť, o sebe niečo povedať viac. Vieme, že ste vyhrali v Ružinove za rok 2017 kapelu roka, tak nech sa páči, nech o vás vieme niečo viac. Tak príjemný dobrý deň, ja som teda spevačka kapely Blue Zodiac. My sme kapela, ktorá teda presne, ako ste povedali, vyhrala kapelu 2017. Myslím, že to bola súťaž amatérskych kapiel, ale teda vyhrali sme kapelu Ružinova 2017-18. A sme taká kapela, ktorá hrá blues, pop, covery. Dobre, takže sa tešíte na dubravských divákov a poslucháčov? Áno, samozrejme. V Dubravke sme ešte nehrali, takže myslím, že to bude veľmi príjemné. Ako hodnotíte kultúrne leto v Dubravke? Jasné, teším sa, že ľudia sa stretávajú na uliciach, že sa stretávajú na našom amfiteátri alebo na pekničke. Som spokojný, že sme obsiahli celú škálu kultúrnych podujatí pre deti, pre seniorov, pre mladých ľudí. Dneska tu prebieha perfektný koncert, takže veľmi sa teším. Takže ste spokojní? Ja som veľmi spokojný, hlavne z účasti Dubravčanov, to je veľmi pekné. A plánujete robiť kultúrne leto aj na budúci rok? Keď dostaneme dôveru od Dubravčanov, ja ako šéf kultúrnej komisie určite podporím túto akciu a určite budeme robiť kultúrne leto. Ako sa vám páči kultúrne leto v Dubravke? Kultúrne leto v Dubravke je super. Super bolo premietanie pri Dome kultúry, super boli detské predstavenia a teraz budeme mať také pásmo, kde budú vystupovať kapely. Tento týždeň a budúci týždeň. Počuli sme, že sám ste hudobník. Nechceli ste nám niečo ukázať aj vy, predviesť? Ja predvádzam takéto veci na vianočných koncertoch alebo veľkonočných koncertoch v kostole v Dubravke. Takže máme vás šancu vidieť, áno? Áno, mňa má tak každý týždeň šancu vidieť, keď prídete, som aj v kostole hore v Bufarskom. Aj náhody budem, prídeme s pánom starostom, ideme do kostola, taký sprievod hodový o pol jedenástej, takže všetkých pozývam. Hey,